zavolala som Andreju vo štvrtok na večeru. Nevadí? Ešte že. Oli, Zlatko, dávaj pozor. Kreslíš po stole, zničíš ho. Vôbec nekreslím po stole. Ale áno. Pozri, tu. Neurobil som to schválne. Ale ja netvrdím, že si to urobil schválne. Hovorím len, aby si si dával pozor. To nie je moja chyba. Oli, nemusíš kričať. Niečo som neurobil. Oli, prestaň kričať. Ak si neprestaneš, tak ťa pošlem o všetkom porozmýšľať do svojej izby. Oli, robí zle? Tomi, ty sa do toho nestaraj. To je medzi mnou a Olim. Prosím. Ha. Ha. Kto je to? Rasťo. Nie, nerušíš. Čo chce? Dnes? O koľkej? Dnes? No to je pravda, dlho sme sa nevideli. A bude tam celá partia? Kto? Kto tam bude? Mami! Čo je? To nie je tvoja vec, to je medzi Ockom a Rasťom. Okej. Okay.